Už ťa hľadám. What? Hľadajte sa zvedavá. No, akože silné. Som zvedavá, lebo podľa mňa to je celkom od ruky. Ten parfum je zadarmo, áno. Ten, kto dojde prvý sem, kto ma nás nájde, tu sedieť s Dominikom, svietime svetlami a zaklope mi na okno, tak dostane odo mňa toto. Ako darček. Som zvedavá. Takže či som real Sima, to sa ma nemôžeš opýtať, keď vysielam live. Že by som mala dvojča? Joj. Ja byť Sima. No som zvedavá. Toto je ináč ťažká úloha. Sem kým sa dostanú aj MHDčkou, tak to není sranda. Tak. Som v zlej sekcii. Asi si. No. Není to ľahké, no. Čierna Tesla, svietime. Alebo viete, čo som vám mohla? Zapnem vám 4. Svietime 4. Blikáme na blikačkách. Akože podľa mňa ľudia, ktorí budú chodiť okolo a nebudú vedieť, čo sa deje, čo je väčšina ľudí, si budú myslieť, že nám úplne šibe. Že tu parkujeme a blikáme 4. Ale čo už. Takže, áno, mám nové copiky. Bola som na copíkoch aj. Dobre, prestala som blikať, lebo už mi to je trápne. O čo sa jedná?